objavíme spoločne a zistíme, že tie písmenka, keď sa dajú dokopy, vytvoria nejaké slova, ktoré tiež krásne sa naučíme čítať. No a na to nám všetko toto, čo máte, že to ten papier, keďže ešte čítať neviete a rodičia už určite vedia, vyskúšame rodičov, ako vedia čítať. Čo? Deti, áno? Potom postupne máte napísané aj rozvrh hodín. Hore, síce drobným, ale sú aj napísané vlastne hodiny, odkedy dokedy, ako tá organizácia trvá, ktorá hodina koľko trvá. Školský klub, ale to nám povie ešte potom pani vykladateľka, sme tiež zo školských zakúpili, sú tam nástroje, také lepidielka, výkresly, farebné papiere a také ešte mnohé iné veci, ktoré budeme postupne doplňať my. Čo sa týka vás, tak na matematiku, tam je zošit číslo 5110. Všetky inštrukcie sú napísané na papieri. Príchod detí, začiatok vyučovania, školská družina, čo je do 5. Zoznam zošitov, ktoré budú deti potrebovať. Všetko sú vypísané. Napríklad len to, čo je napísané, treba zakúpiť. Dobre? Nie iné veci nič. Všetko škola dajú. Čiže máme farebné papiere, lepidlá. Kristus. Vás poprosím ešte o chvíľku trpezlivosti, keby ste náhodou nevedeli, prečo čakáme, tak čakáme na to najdôležitejšie dnes a to sú naši milí malí prváci. Momentálne by som vás a ostatných čo najsrdečnejšie privítal. Zvlášť ešte okrem teda malých prvákov, žiakov príjmy 8-ročného gymnázia, nových žiakov, ktorí sú tu prvý raz, a takisto žiakov 1. AG 4-ročného gymnázia. Je rokom svätého Cyrila a Metoda. Zároveň je aj rokom viery. Takisto hneď v úvode vám chcem odovzdať pozdrav od našich otcov biskupov z poslednej našej porady riaditeľskej. Všetkých vás srdečne pozdravujú, žiakov, študentov, zamestnancov a modlia sa za nás. Sme oslávili v júni, ako ste si všimli, 20 rokov existencie vzniku Cirkevnej spojenej školy. Za to uplynulé obdobie ukončilo našu školu, základnú školu 960 žiakov, 8-ročné gymnázium 231 a 4-ročné gymnázium 47 žiakov. Čiže spolu 1238 žiakov. Predstavím vám triednictvo v jednotlivých triedách a funkcionárov školy. Zástupcami školy sú pán magister Vakula pre gymnázium, pani zástupkyňa Šatníková pre základnú školu. No a výchovnou poradkyňou je pani učiteľka Tereka Ničová. Prvá A trieda pani učiteľka Mocaková, prvá B Jakubová, druhá A pani učiteľka Vojtuňová, blahoželáme jej k zmene priezviska zároveň. No. Tretia pani učiteľka Hobľaková, štvrtá pani učiteľ Bačovčín, štvrtá B Bačišin, piatá pani učiteľka Antoliková,
5. B Ivancová, 6. A sestra Sofia Ondorčaková, 7. A pán učiteľ Karpiev, 8. A pani učiteľka Osová a 9. A pán učiteľ Kosta. To je základná škola, gymnázium, prima, pani učiteľka Hojdanová Daniela, sekunda, pani učiteľka Čabalová, sekcia Olsová, no, kvinta Fedoriak, dúfam, že taký potaz bude aj na konci školského roka. Fedoriaková, sexta Mikitová, septima pani učiteľ Mikro, oktáva Kolesárová. Štvoročné, 1. G pani učiteľka Harvilová, 2. G Lichmanová, 3. G Kerekaničová a 4. G pani učiteľka Čiepová.